zo zeleného domu. Kapitola 13. Sladké čaro očakávania. Je najvyšší čas, aby Anna prišla dnu a pustila sa do šitia, povedala Merila, pričom pozerala na hodiny a potom von do žutkastého augustového popoludnia, v ktorom všetko ospalo driemalo od horúčavy. Hrala sa s Dianou o viac než pol hodiny dlhšie, než som jej dovolila. A teraz sedí vonku na hromade dreva a rozpráva sa s Matejom jedna radosť, hoci veľmi dobre vie, že by mala pracovať. A on ju samozrejme počúva ako úplný blázon. Nikdy som nevidela tak poblázneného chlapa. Čím viac rozpráva a čím čudnejšie veci hovorí, tým je zjavne nadšenejší. Anna Šerliová, okamžite poď sem, počuješ ma? Séria rýchlych zaklopaní na západné okno priviedla Annu v okamihu z dvora. Oči jej žiarili, líca mala jemne zčervenané a rozpletené vlasy za ňou jej viali v záplave svetla. Ach, Merila, zvolala za dýchanie. Budúci týždeň sa chystá piknik nedeľnej školy na poli pána Hermona Andrewsa, hneď pri Trblietavom jazierku. A pani Belová, vedúca nedeľnej školy, a pani Ráchel Lindová idú robiť zmrzlinu. Predstavte si to, Merila, zmrzlinu. A ach, Merila, môžem ísť? Pozri sa, prosím ťa, na hodiny, Anna, o ktorej som ti povedala, že máš prísť dnu. O 2:00, ale Merila, nie je úžasné, že bude piknik? Prosím, môžem ísť? Ja som ešte nikdy na žiadnom pikniku nebola. Snívala som o nich, ale nebola som vôbec nikdy. Áno, povedala som ti, aby si prišla o 2:00 a teraz je 3:45. Rada by som vedela, prečo si ma neposlúchla, Anna. Merila, naozaj som to chcela dodržať, naozaj. Lenže vy si ani neviete predstaviť, aký očarujúci je tichý hájik. A potom som samozrejme musela Matejovi povedať o pikniku. Matej tak krásne počúva. Prosím, môžem ísť? Budeš sa musieť naučiť odolávať čaru toho tvojho tichého hája, či ako sa to len volá. Keď ti poviem, aby si prišla v určitom čase, myslím tým presne ten čas a nie o pol hodiny neskôr. A tiež sa nemusíš po ceste zastavovať a viesť reči so súcitnými poslucháčmi. Čo sa týka pikniku, samozrejme, že môžeš ísť. Si žiačka nedeľnej školy a sotva by som ti to zakázala, keď idú všetky ostatné dievčatá. Ale, zakoktala sa Anna. Diana hovorí, že každý musí priniesť košík s jedlom. Ja predsa neviem variť, ako viete, Merila. A neprekáža mi ísť na piknik bez nazberkaných rukávov, ale cítila by som sa strašne ponížene, keby som musela ísť bez košíka. Odvtedy, čo mi to Diana povedala, mi to stále leží na srdci. No, už ti to nemusí ležať. Napečiem ti košík. Ach, vy moja drahá dobrá Merila, vy ste ku mne taká láskavá. Som vám taká vďačná. Keď Anna skončila so svojimi prejavmi nadšenia, vrhla sa Merile do náručia a s nadšením poboskala jej bledé líce. Bolo to po prvý raz v jej živote, čo detské pery dobrovoľne poboskali Merilu. Znova ňou prešla zvláštna vlna sladkej nehy, ktorá ju celkom zaskočila. V duchu bola veľmi dojatá Aniným spontánnym prejavom lásky a možno práve preto povedala trochu prísne. No tak. Dosť už s tými tvojimi boskovými nezmyslami. Radšej by som ťa videla, keby si robila presne to, čo ti poviem. Čo sa varenia týka, chcem ti onedlho začať dávať hodiny. Ale si taký vetroplach, Anna, že som chcela počkať, či sa trochu neupokojíš a nenaučíš sa sústrediť. Pri varení musíš mať rozum po ruke a nesmieš sa uprostred práce zasnívať a túlať myšlienkami po celom svete. Tak, teraz si vezmi svoje zošívanie a maj ten štvorec hotový do čaju. Ja nemám rada zošívanie, povedala Anna nešťastne, kým lovila svoj šiací košík a sadala si pred malú kôpku červených a bielých diamantov s povzdychom. Myslím, že niektoré druhy šitia by mohli byť pekné, ale pri zošívaní nie je žiaden priestor pre predstavivosť. Je to len jeden malý šev za druhým a človek má pocit, že sa nikam neposúva. Ale samozrejme, radšej budem Anna zo zeleného domu, ktorá šije záplaty, než Anna od niekiaľ, ktorá nemá nič iné na práci, len sa hrať. Len si prajem, aby čas pri šití ubiehal tak rýchlo, ako keď sa hrám s Dianou. Máme spolu také úžasné chvíle, Merila. Väčšinu fantázie síce musím dodať ja, ale to mi ide výborne. Diana je jednoducho dokonalá vo všetkom ostatnom.
Viete o tom malom kúsku zeme za potokom, ktorý tečie medzi našou farmou a pánom Berim? Ten patrí pánovi Williamovi Bellovi. A práve v tom rohu je kruh bielých bries. To je ten najromantickejší kútik na svete, Merila. Tam máme s Dianou náš domček na hranie. Voláme ho Tichý hájik. Nie je to nádherné poetické meno? Uisťujem vás, trvalo mi to poriadne dlho, kým som ho vymyslela. Bola som hore takmer celú noc a keď som už takmer zaspávala, napadlo mi to ako zjavenie. Diana bola úplne unesená, keď to počula. Ten náš domček máme zariadený úplne nádherne. Musíte sa naň prísť pozrieť, Merila. Máme tam veľké kamene obrastené machom, ktoré používame ako stoličky. A medzi stromami sme pripevnili dosky, ktoré slúžia ako poličky. Na nich máme všetky naše taniere. Samozrejme sú všetky rozbité, ale je úplne jednoduché predstaviť si, že sú celé. Jeden kúsok taniera má motív vetvičky s červeným a žltým brečtanom. Je obzvlášť krásny. Ten máme v obývačke. A máme tam aj vílie zrkadlo. Je také krásne ako sen. Diana ho našla v lese za ich kurníkom. Je celé posiaté dúhami, takými malými mladými dúhami, ktoré ešte nestihli vyrásť. A Dianina mama jej povedala, že je to kúsok z visiacej lampy, ktorú kedysi mali. Ale nám sa páči predstava, že ho víly stratili počas svojho nočného bálu a preto ho voláme vílie zrkadlo. Matej nám ide vyrobiť stôl a ten malý okrúhly rybníček na Berryho poli sme pomenovali Vrbový rybník. Našla som ten názov v knihe, ktorú mi požičala Diana. To bola teda napínavá kniha, Merila. Hrdinka mala 5 nápadníkov. Ja by som bola spokojná aj s jedným, povedala Anna. A vy, Merila? Bola veľmi krásna a prežila hrozne veľa utrpenia. Vedela odpadnúť úplne ľahko, ako nič. Ach, ja by som tak chcela vedieť odpadnúť. Nepríde vám to také romantické? Ale ja som žiaľ veľmi zdravá, aj keď som taká chudá. Myslím si však, že začínam priberať, nemyslíte? Každé ráno sa pozerám na svoje lakte, či sa mi tam už nerobia jamky. Diana si dáva ušiť nové šaty s rukavmi po lakte. Oblečie si ich na piknik. Ach, len nech je budúcu stredu pekne. Myslím, že by som nezniesla to sklamanie, keby sa niečo stalo a ja by som nemohla ísť na piknik. Asi by som to nejako prežila, ale určite by to bola celoživotná bolesť. Ani keby som neskôr zažila 100 piknikov, nenahradili by mi tento jeden. Budú tam člny na trblietavom jazierku a zmrzlina, ako som vám už vravela. Ja som ešte nikdy zmrzlinu nejedla. Diana sa mi ju pokúšala opísať, ale myslím, že zmrzlina je jedna z tých vecí, ktoré si človek jednoducho nedokáže predstaviť. Anna podľa hodín si rozprávala presne 10 minút, povedala Merila. Tak teraz len zo zvedavosti skús, či dokážeš rovnako dlho mlčať. Anna, ako si Merila želala, konečne stíchla. No po celý zvyšok týždňa hovorila o pikniku, myslela na piknik a snívala o pikniku. V sobotu začalo pršať a Anna sa tak veľmi vydesila, že by dážď mohol trvať až do stredy a všetko pokaziť, že ju Merila prinútila ušiť ešte jeden štvorček na svojej záplate. Vraj, aby sa jej upokojili nervy. V nedeľu cestou z kostola sa Anna zverila Merile, že ju pri ozname farára o pikniku úplne striaslo od vzrušenia. Merila normálne mi po chrbte prebehla vlna zimomriavok. Myslím, že až dovtedy som naozaj neverila, že ten piknik bude. Stále som sa bála, že som si to len vysnívala. Ale keď niečo povie farár z kazateľnice, tak to už predsa musí byť pravda. Priveľmi si pripúšťaš veci k srdcu, Anna, povzdychla si Merila. Obávam sa, že ťa v živote čaká ešte veľa sklamaní. Ach, Merila, zvolala Anna. Tešenie sa na veci je predsa polovica ich radosti. Možno ich nakoniec ani nezískate, ale nikto vám nemôže vziať tú krásnu radosť z očakávania. Pani Lindová hovorí, blahoslavení sú tí, čo nič neočakávajú, lebo nebudú sklamaní. Ale ja si myslím, že je oveľa horšie nič neočakávať, než byť sklamaný. Merila mala v ten deň v kostole na sebe svoju ametistovú brož, ako vždy. Do kostola ju nosievala za každým. Považovala by za takmer rúhavé nechať ju doma. Bolo by to podľa nej rovnako zlé, ako zabudnúť Bibliu alebo mincu do zbierky. Táto ametistová brož bola jej najcennejším pokladom.
Jej matke ju daroval strýko, ktorý sa plavil po mori a matka ho po smrti odkázala Merile. Bola to staromódna oválna brož, v ktorej bol zapletený pramienok matkyných vlasov obkolesený lemom z veľmi jemných ametistov. Merila sa v drahých kameňoch nevyznala a tak si ani neuvedomovala, aké vzácne tie ametisty v skutočnosti má. Ale považovala ich za nádherné a vždy ju príjemne hrial pocit, že sa na jej hrdle nad hnedými saténovými šatami ligocú ich fialové odlesky, hoci ich sama nevidela. Anna bola tou brošou úplne uchvátená, hneď ako ju prvýkrát uvidela. Ach, Merila, tá brož je nádherná. Neviem, ako sa dokážete sústrediť na kázeň alebo na modlitby, keď ju máte na sebe. Ja by som to určite nedokázala. Myslím, že ametisty sú jednoducho rozkošné. Také som si vždy predstavovala diamanty. Kedysi dávno, ešte predtým, než som nejaký diamant videla, som o nich čítala a predstavovala si ich ako krásne, trblietavé fialové kamene. Keď som raz u jednej dámy uvidela pravý diamant, bola som taká sklamaná, že som sa rozplakala. Samozrejme bol veľmi pekný, ale nevyzeral tak, ako som si ho vysnívala. Merila, dovolíte mi podržať tú brož aspoň na chvíľočku? Myslíte, že ametisty môžu byť dušami dobrých fialiek? Ďakujem, že ste počúvali až do konca. Ak sa vám audio páčilo, poteší ma, ak ma podporíte lajkom a odberom.